Počet usporiadateľských krajín sa počas 69. majstrovstiev sveta v hokeji zvýšil o Lotyšsko. Nielen v novej Riga aréne a Skonto aréne sa zubil maskot šampionátu Bobor Rix. Bolo ho vidieť v takmer každom mieste malebnej metropoly pobaltského štátu. K výbornej atmosfére prispievali aj slovenskí priaznivci, očakávajúci dôvod na radosť od nášho tímu. Do hlavného mesta Lotyšska nominoval tréner slovenskej reprezentácie František Hossa až 12 hráčov, ktorí si v Rige pripísali premiérový štart na svetovom šampionáte. Všetko je pekné, ale aj pekná, trošku široký ľad, ale to si zvykne človek. Nervozita, ešte nechcem nad tým moc rozmýšľať, ale určite to príde zajtra pred zápasom, ale jak som povedal, dúfajme, že po prvom striedaní budem v pohode a celý zápas odohrám v dobrom nasadení. Až v čase prvého tréningu prileteli do Rigy aj Marcel Hossa a Michal Hudec. Na otváracie stretnutie sme nastúpili proti Bielorusku, nepríjemnému súperovi, ktorého navyše ešte stmelil Glenn Hanlon, vzadu držal výborný Mezin a vpredu hrozil rýchly Grabovský. Milo hľadal Marcela Hossu, ešte Jurčina, môže strieľať žrtka, pravá žrt medzi nové brány. Chýbali milimetre, chýbal kúsok šťastia, mohli sme vyhrávať. Pravá žrt medzi nové brány sa ešte teraz trastie. Záverečných 19 sekúnd. Marian Hossa sa tam derie, 2 proti 1, skúsme toto využiť. Marian Hossa v obrovskej príležitosti, Mezín. Tak to je veľká škoda, 6 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Naša zda najväčšia príležitosť. V druhej časti prišiel moment nepríjemný pre nášho brankára Jána Lašáka. Toho určil František Hossa za tímovú jednotku, čo neplatilo v Turíne. Jeho zranenie sa neskôr ukázalo natoľko vážne, že ho vyradilo až do konca turnaja. Napriek tomu Lašák z bránky okamžite neputoval. Hrá sa ďalej, stále presilovka 5 proti 4 prospech Bielorusov pomaly. Už je jej koniec na spadnutie, dostávame gól. Prekrásna individuálna akcia Dmitrija Meleška, 0-1. Ešte v druhej tretine sa nám ale podarilo vyrovnať. Čiernik. Chce to naozaj využiť každú skulinku v obrane, teraz Čiernik, gól! Čiernik sa dostal k odrazenému puku, vyrovnané 1-1, čas 37:29. Skabelka, gól. 33 sekúnd pred koncom druhej časti, Antonienko, 1-2. Na začiatku tretej tretiny sa v bránke slovenského tímu objavil Karol Kryžan a po prvý raz v kariére zažil šampionátový tlak v plnej miere. V pozícii prvého muža s maskou, do ktorej ho poslalo zranenie Lašáka, sa ocitol premiérovo. Tretia tretina však bola znamení našej útočnej snahy, veľkej túžby vyrovnať, no buď situáciu riešil skvelý Mezín, alebo mu pomohla konštrukcia bránky. Slovenská útočná sila mala v Rige ďaleko od tej z predchádzajúcich rokov. Po druhý raz v histórii Slovensko prehralo prvý zápas na majstrovstvách sveta a navyše prišlo o Lašáka. Stalo sa mi to vlastne postupne, takže práve preto vlastne som sa nevedel rozhodnúť, či idem dole alebo neidem dole. Nebolo to naraz, že by to trhlo, ale postupne, takže boli to 3 alebo 4 zákroky. Tento gól bol prakticky nad betón pod ruku, nebol to nejaký zákrok, kde by som nejak sa presúval tou nohou, práve že to bolo na pravú stranu, takže tam to bolo v pohode. On je na to náchylný najviac, musím povedať, že mu sa to dosť často opakuje, čiže je možné, že to bude dlhšie trvať. Takto sme si to nepredstavovali úvod turnaja. Boli sme veľa vylučovaní a to bola voda na mlyn pre bieloruský tým a oni to vedeli využiť. Zápas s Kazachstanom bol prvým z existenčných súbojov našich. Po prehre s Bieloruskom museli bodovať. V prípade prehry by Slovensko putovalo do skupiny o záchranu. Víťazstvo zabezpečovalo istý postup medzi najlepších 12. Gólové vzkriesenie prišlo až v druhej tretine. Jurčina, Marian Hossa.
Teraz to chce trošku rozhýbať. Marcel Hossa pokúsil sa dostať puk na korčulujúceho Dušana Mila a napokon ho dostal do bránky. Tak konečne to prišlo. Milan Bartovič. Stratil rovnováhu nie po nedovolenom zákroku, ale Surový mu vrátil puk. Pavlíkovský, krásna kombinácia s koncovkou Tomáša Surového. Konečne mu to tam padlo po 2 žrtkách. Želali sme mu to tam naozaj, 2 žrtky, konečný gól, ale si myslím, bola najvydaranejšia akcia z našej strany. Prihrávka z prvej a úplne odokrytá brána. Boli sme pokojní, so záchranou problémy neboli. Ešte Marianos a ten je na ľade poriadny. Kusisko času, krásna prihrávka, neuveriteľná kombinácia. Milan Bartovič 3-0. Po osi Marián Hossa, Rastislav Pavlíkovský, Milan Bartovič. Druhá krásna gólová asistencia Rasta Pavlíkovského. O tom, že čert nikdy nespí, a to aj, alebo práve v zápase, v ktorom je o víťazovi rozhodnuté, sme sa presvedčili v úvode tretej tretiny. Nešetrný Litvinenkov faul vyradil z hry Mariána Hossu a žiaľ, nebolo to len na poslednú tretinu zápasu proti Kazachstanu. Získal však aspoň pásmo Záleša, krásna kombinácia s koncovkou Rastislava Pavlíkovského. Hovorili sme, že by si zaslúžil gól za výkon v dnešnom zápase, tak ho má mať. Kováčik a jeho backendový pokus, ešte Miroslav Kováčik. Tak náš najproduktívnejší hráč v príprave sa dočkal pri svojej premiére na majstrovstvách sveta aj streleckého zápisu. Určite veľká radosť, predovšetkým v Nitre, ale nie len v nej, na celom Slovensku. 5-0. Dočkal sa aj obranca Milan Jurčina, jeden zo šampionátových nováčikov. Hoci svoju veľkú reprezentačnú premiéru si tento robustný zadák odbil už pod 5 turínskymi kruhmi. Slovensko zvíťazilo nad Kazachstanom jednoznačne 6-0. Postup do 8-finálovej fázy sme mohli stratiť len za nereálnych výsledkových kombinácií. Mladý, neskúsený kolektív si zdvihol sebavedomie a Križan vychytal 0. Ja som tiež chcel vlastne tým chalanom pomôcť a nedostať nejaký blbý gól, čiže psychicky to bolo ťažšie od tých prvých minút. Každý sa na to pripravil, takže dneska sme išli jasne vyhrať ten zápas a na to, tak sme sa aj nachystali a bolo to aj vidieť v tej koncovke potom. Vyšetrenie magnetickou rezonanciou našťastie vylúčilo potrebu operácie Hossovho kolena. Rýchlo sa to udialo a neviem ani, čo sa stalo vlastne, akurát som cítil náraz na koleno. Pevne verím, že určite ešte nastúpim, ale zase na druhej strane nechcem nič predbiehať a pomaličky ďalej zájdeš, ak sa hovorí. Hossová absencia by bola citeľná aj so slabším súperom, ako bolo Rusko. Napriek tomu naši proti veľkému favoritovi podali bojovný výkon, jeden z najlepších v Riga aréne. Rusi však ťažili z presiloviek. 4. minúta, Kuľaš 0-1. Harant. 2 proti 1, poďme chlapci, Cibák, Surový gól! Na konci 6. minúty vyrovnávame na 1-1. To sú chlapci, ktorých poslal František Hossa na prvú časť oslabenia, výborne Andrej Kolár. Dokonca sa môžeme pokúsiť o strelu, gól! Vyhrávame 2-1, Andrej Kolár. V oslabení fantastická práca nášho centra 4. útoku. Zviaginovi sa nečervená teraz len dres, ale my vyhrávame 2-1, Rišo. No perfektná strela. Škoda, že sa nám ťažko vybojované tesné vedenie nepodarilo udržať aspoň do prestávky. Súper by istotne znervóznel. Po vyrovnávajúcem góle Malkina z 18. minúty bolo 2-2. Mladý ruský supertalent sa dostal k puku so šťastím, v rýchlosti však ponúknutú šancu zrealizoval dokonale. Ešte Chomický udržal pre Rusov útočné pásmo. Nepodarilo sa nám Martinom Štrbákom vyhodiť do stredného pásma, hoci mal puk na hokejke. Ďalšia ruská využitá presilová hra. Čiernik. Milo. Jurčina. Ešte dorážka Kapuša. Radšej volil spätnú prihrávku na Mila. Milová strela. Dorážka, ktorá končí sieti, vyrovnané. Ivan Čiernik, čas 36-45. 3-3. Prvý gól v tejto presilovke, no a keďže je to 5-minútový trest, presilovka bude pokračovať.
Ďalšie góly sme už pri treste Kolcova nedokázali dať. Bola to ideálna možnosť ísť do šatne aspoň s tesným náskokom. Rusi sa však už ubránili a v konečnom účtovaní to rozhodlo. Siomin. Michnov, prehrávame opäť. 3-4 na začiatku 7. minúty 3. tretiny. Opäť využitá ruská presilovka po tretí raz v tomto stretnutí. Z výkonu slovenských hokejistov, ktorí sa do posledných sekúnd zápasu s Ruskom snažili o vyrovnanie, síce zostal dobrý pocit, všetky body však brali Rusi. Do ďalšej fázy šampionátu sme síce postúpili, no po prvý raz, odkedy sa hrá tento turnajový model, sme si zo základnej skupiny neodniesli ani bod. Bol to úžasný zápas, hrať proti nim je to zážitok a myslím si, že sme odohrali veľmi dobrý zápas. Naozaj sme mali viac využiť tú jeho neistotu. Vyražal strašne veľa pukov pred seba a mali sme sa tam viac tlačiť na tie dorážky, ale myslím si, že rozhodujúci moment boli presilovky. Vieme, že ideme do skupiny, ideme z 0 bodov, ale ešte neskladáme zbranie a chceme vyhrať každý zápas, takže už to nebude stáť len na nás, už to bude stáť aj na druhých mančaftov, ako budú hrať, ale určite ideme do tej skupiny, s každým zápasom ideme vyhrať. Šampionátový program v hlavnej Riga aréne sa začal duelom Fínsko-Slovinsko. Zdanlivo jasná záležitosť sa vďaka prekvapujúco efektívnym presilovkám Slovincom vyvíjala úplne opačne. Skóre otvoril Kraň strelou z diaľky. V 15. minúte už bolo 2-0. Svoj prvý gól na týchto majstrovstvách sveta svietil Andrzej Kopitar. Fíni svoju stíhaciu jazdu začali ešte v prvej tretine. Pri Sotlarovom vylúčení sa o to postaral Tommi Kallio, no a o vyrovnanie zariadil v 26. minúte Mietinen. Už o 50 sekúnd sa slovinská reprezentácia dokázala znova dostať do vedenia a opäť to bolo v presilovej hre vďaka Kopitarovi. Ten získal na šampionáte v 6 zápasoch dohromady 9 bodov. Vyrovnávajúci zásah Bergenheima bol v zápase jediným, ktorý padol pri rovnovážnom počte hráčov na ľade. Fíni dokázali gólovo odskočiť od súpera až v záverečnej tretine. Vďaka druhému gólu Kallia vôbec poprvý raz na šampionáte vyhrávali a Lehtonen víťazstvo 5-3 poistil v 54. minúte. Slovinci prekvapili sympatickým ofenzívnym prejavom a v ďalšom zápase, ktorý mal pre ich trénera osobitý význam, tento dojem potvrdili. David Výborný, kapitán českého mužstva, je totiž synom Františka Výborného, kauča slovinského tímu. Málo vídaný duel otca a syna začal lepšie Výborný mladší. Po 69 sekundách viedol jeho tým 1-0, keď sa presadil Plekanec. O 2 minúty neskôr zvýšil na 2-0 Balaštík jemným tečom Kaberleho strely. Trojgolový náskok pre obhajcov majstrovského titulu zariadil Erat. Drvivý úvod potom uzavrel debutant na vrcholnom podujatí obranca Zbyněk Michálek 4-0 v čase 13:23. Slovinci znížili po čudesnom verdikte videorozhodcu, ktorý ako jediný na svete videl Muričovú strelu za bránkovou čiarou a 24 sekúnd po prvej prestávke upravil na nádejných 2-4 Mitja Sotlar. Sviatočný strelec Michálek vrátil Čechom trojgólový náskok. V konečnom účtovaní to bol nesmierne dôležitý zásah. V 35. minúte znížil Kraňc. Tento obránca sa stal so 4 gólmi najlepším strelcom svojho tímu a presne sekundu pred koncom určil konečnú podobu výsledku, teda 5-4, Tomáš Razingar. Vyvrcholením A skupiny sa stal duel medzi Fínskom a Českom. Severanom na prvé miesto stačila aj remíza, keďže Česi stratili bod po remíze s Lotyšskom. O rýchle vedenie 2-0 Hadamčíkových zverencov sa postarali Erat s Balaštíkom. Ich úspešné strely delilo v 3. minúte len 24 sekúnd. Fíni znížili bleskovo využitou presilovkou. Kukkonenova strela vyhnala Michálka z trestnej lavice. Krásna práca s pukom technika Výborného, ktorý sa odvážne pustil proti trojici protihráčov. Chybička inak perfektne hrajúceho Numelina a ponuka na ľahké zakončenie pre Jana Hlaváča. Český tým viedol 3-1.
Remízový výsledok určili obrancovia. Hneď na začiatku 3. 20 minútovky znížil Aki Petteri Berg a 72 sekúnd pred koncom duelu napravil svoje zaváhanie pri 3. českom góle Petteri Numelin. Remíza 3-3 znamenalo, že prvé miesto v skupine obsadili Fíni a do 8 finálových bojov si odniesli 3 body. Z druhého miesta postúpili Česi a z tretieho domáci tým Lotyšska. Poslední Slovinci v skupine o záchranu nezopakovali husársky kúsok z Innsbrucku a minimálne na rok sa s najvyššou kategóriou majstrovstiev sveta rozlúčili. V skupine D, ktorá sa hrala v druhej hale Skonto Aréne, o prvenstvo v konkurencii Dánska a Nórska bojovali predovšetkým zámorské tímy. Ich vzájomný duel bol gólovo chudobný. Spojené štáty viedli po Keselovom zásahu, vyrovnal Sidney Crosby po prekrásnej individuálnej akcii. Na mladúčkom centrovi nebolo poznať, že sa vôbec poprvý raz v kariére predstavil na ihrisku s európskymi rozmermi. O víťazný gól sa postaral Brandon Shanahan, kanadský kapitán, ktorý ešte v úvodnom zápase nehral, ale v ďalších už bol streleckou oporou. Kanada si už víťazstvo v skupine nenechala vziať. Dánov zdolala 5-3 a Nórov vysoko 7-1, keď o výsledku rozhodla hneď v prvej tretine. V 9. minúte sa dvakrát presadili spoluhráči z Bostonu Bergeron a Boyce, ktorých v strede útoku spájal Crosby. Vznikol tak obávaný útok zvaný BBC podľa začiatočných písmen ich priezvisk. Na 3-0 zvýšil Mike Comrie, lahôdková akcia a zakončenie z takmer nulového uhlu. Kanadskému brankárovi Oldovi zmaril nádej na čisté konto Torresen počas presilovky 5-3. Prvá priečka v skupine teda patrila Kanade, ktorá si z nej odniesla do ďalšej fázy plný počet bodov, čiže 4. Druhý skončili Američania, tretí Nóri. Do skupiny o záchranu odsunuli Dánov, ktorí si v nej udržali príslušnosť v elitnej kategórii aj pre rok 2007. Vypadnutie Detroitu zo Stanley Cupu premenilo švédsku súpisku z ligového výberu na vážneho ašpiranta na zlato. Pricestovali Zetterberg, Samuelsson, Franzen a Krumval. Prvý zápas, do ktorého zasiahli proti Švajčiarom, sa niesol predovšetkým v Zetterbergovej réžii. Na jeho úvodný gól odpovedal Wirtz a vyrovnal na 1-1. Tento stav platil po 40 minútach. 6-gólovú záverečnú časť hry otvoril opäť Henrik Zetterberg. Od jeho zásahu k momentu, keď sa presadil Jesper Mattsson, uplynulo iba 26 sekúnd a Švédi viedli už 3-1. Skóre sa však opäť menilo po ďalších 25 sekundách. Z kontaktného gólu sa tešil Zanic. Strelecké dostihy pokračovali v 52. minúte. Najprv na 4-2 zvýšil Karlsson, ale tentoraz stačilo Švajčiarom na zníženie len 19 sekúnd. Ivo Rütemann ešte zdramatizoval zápas, ktorý do remízového konca doviedol dvojgólový hrdina Zanic. Švédi nechávali Švajčiarom príliš veľa priestoru pred bránkoviskom a tak prišli o výhru, ale napriek remíze 4-4 nie o víťazstvo v skupine C práve pred Švajčiarmi a Ukrajincami. Taliani sa napokon zachránili v A kategórii svetového šampionátu na úkor Slovincov v ich vzájomnom súboji. V hlavnom meste Lotyšska bol slovenský hokej známy aj vďaka Juliusovi Šuplerovi. Posledné roky totiž pôsobil v krajinách bývalého Sovietskeho zväzu. Po pôsobení v Bielorusku a Rusku zakotvil v rokoch 2004 až 2006 2 sezóny pri Baltickom mori v tíme HK 2000 Riga. Tá pekná, to je vaša? To nie, ale je to osoba blízka nášmu vnútru v hokeji. To je jachta pána prezidenta klubu. Raz za 2 týždne vyjdeme na more a samozrejme v takom prostredí sa dobre riešia aj problémy, takže rôzne rozhovory, stratégie a tak ďalej. Aj na tejto jachte sa v podstate ukúla táto sezóna. Toto je pohár majstra Lotyšska. V súťaži bieloruského šampionátu sme obsadili 3. miesto. No a v Continental Cup sme v superfinále skončili na 2. mieste. Lotyši sú veľmi pracovití. Dajú si poradiť, dokážu byť vďační za to, že im človek pomohol v tom hokejovom raste. Ako vnímali slovenského trénera jeho zverenci? Перед тем,
Ak mám byť úprimný, predtým ako prišiel Julius Šupler k tímu, nič také ako taktika sme nepoznali. Každý robil to, čo uznal za vhodné. Keď nastúpil nový tréner, naša hra sa vďaka nemu celkom zmenila. Všetko dal na svoje miesto a zrazu nám to išlo. V klube vám vytvorili zrejme aj pre vás osobne dobré podmienky, čo sa týka bývania, prostredia, rovno pri mori. Ja si myslím, že taký európsky štandard pri tom bývaní, mám k dispozícii auto a proste telefón a to, čo práci a životu človek potrebuje. No je 300 metrov od mora, takže keď je to potrebné, tak človek zrelaxuje nejakou prechádzkou alebo nejakým behom a samozrejme je v tej štvrti Jurmala kde ísť, rád dobrých reštaurácií. No a proste ja si myslím, že na to, aby človek mohol pracovať úspešne, sa vedenie klubu postaralo dobre. Ralf Krüger, reprezentačný tréner Švajčiarska, ktorý je na lavičke národného mužstva už takmer 10 rokov, najmä vďaka častej vzájomnej konfrontácii pozná slovenský hokej. Jeho mužstvo bolo naším prvým súperom v druhej fáze šampionátu v Rige. Na 8-finálovú skupinu sme sa museli presťahovať z hlavnej Riga arény do nedalekej arény Skonto, ktorej bol pre nás každý zápas bojom o prežitie, bojom o postup medzi najlepšiu osmičku, kde sme od roku 1998, keď sa hrali majstrovstvá sveta práve vo Švajčiarsku, nikdy nechýbali. Milo, Jurčina spáli z prvej, je Bišer pripravený, ale opäť len pred seba dokázal vyraziť puk, ešte tam boli Cibáka s Kováčikom. Už sú tam Švajčiari kompletní, ale stále trvá náš pobyt v útočnom pásme a to bol, mám taký dojem, vlastný gól po nahodení spoza bránky od Cibáka, si to tam Švajčiari vrazili sami, šťastný moment v 15. minúte využitá situácia, už nie v presilovej hre, ale ešte sme ťažili z tej početnej prevahy. Rastio Pavlikovský, Milo. Milová strela, vedieme 2-0, výborné. Využitá presilová hra, Dušan Milo, ktorý takisto svojho času vo Švajčiarsku pôsobil, sa teraz presadil dobrou strelou. Hoci to nebolo z prvej, ale bolo to pro prenesení hry a Ebišer naozaj nie je úplne najistejší v tomto zápase. Ešte 10 minút pred koncom to vyzeralo podľa našich predstav. Všetko zrútili 2 fauly Milana Jurčinu. V 50. minúte Reichert znížil na rozdiel jediného gólu. Na konci 57. minúty šiel na trestnú lavicu opäť Jurčina. V 58. minúte opustil bránku Ebišer a v 59. v hre 6 proti 4 Žanin zmrazil Slovensko. Remizovali sme so Švajčiarskom 2-2 a postup sa nám vymkol z rúk. Keď sme dostali gól, tak ten tým asi není tak psychicky silný, aby odolal. V tom víťazstvu sme mali už len naozaj krôčik, nám chýbal. Mali sme presilovku a v podstate nemuseli zmeniť, robiť len si držať nejak na dištanc. Ja som mal zahrať troška rozumnejšie tú situáciu, jak som tam vletel do toho chalana, ale neviem, nemyslím si, že to bol faul. Balzamom na ubolené duše po spackanom závere mal byť výlet na pobrežie Baltického mora do Jurmaly. To by som tu asi musel sedieť aspoň 2 týždne, aby ma to prešlo úplne, ale tak verím, že načerpáme nejakú energiu na zajtra. Nabrali jej chlapci naozaj dosť. Proti Švédsku podali najlepší výkon na majstrovstvách sveta. Od úvodných minút sme sa nechali unášať rozprávkovým scenárom. Ešte Pavlikovský. Marcel Hossa. Marian Hossa z prvej, gól! Marian Hossa, vyhrávame 1-0, časť 1:45. Fantastický úvod. Marian Hossa, pekný puk na Cibáka, gól! Vyhrávame 2-0, využitá presilová hra, 8:57, fantázia. Apuš, Čiernik, vydarený. Už sme sa rozostavili. Gól, René vydarený, koniec druhej minúty, druhej tretiny, druhá využitá presilovka, 3-0.
V 22. minúte sme viedli 3-0, no v 24. to bolo už len o gól. Proti súperovi týchto kvalít stačilo maličké chvíľkové zaváhanie, Švédi kruto trestali. Magnus Johansson dal prvý gól nášho súpera. A potom o ďalších 69 sekúnd po necelej polminútke trestu Andreja Kolára trikorunky využili presilovú hru. Karlsson gólom na 2-3 dostal zápas do novej polohy. Ešteže presilovky šli aj slovenskému mužstvu. Potrebujeme dostriedať, potrebujeme skompletizovať našu prvú petorku. Už je tam Marcel Hossa, Marian Hossa. Pekná prihrávka na Marcela Hossu. Gól! Vyhrávame opäť o 2 góly, 4-2 Marcel Hossa, fantázia. Radosť slovenských fanúšikov obrovská, stále to však nebolo všetko. Posledný kúsok prišiel v poslednej tretine. Švédi boli pri dvojgólovom manku stále nepríjemní, no Križanove kvality na severe Európy dobre poznajú. Jeden gól sme v oslabení inkasovali pri vylúčení Andreja Kolára, ktorý bol teraz na vhadzovaní. Vyhral boli a teraz ho milo vysunul. Andrej Kolár v oslabení už jeden gól dal na tomto šampionáte. Kde je gól? Majster hry v oslabení Andrej Kolár. Bravo Andrej, 11 sekúnd ubehlo z vylúčenia Graňáka. Vyhrávame 5-2. Ja myslím, táto dvojica Miro Kováčik, Andrej Kolár patria medzi najlepšie oslabovkové dvojice na šampionáte. Až do zápasu so Švédskom Slovensko dokázalo zdolať len slabúčky Kazachstan. Postupová nutnosť naplno bodovať však tým zomkla. Našu účasť vo štvrťfinále však mali v rukách aj naši súperi. Ja si myslím, že to nebolo len na moju zásluhu, ale určite všetci chalanov. Vypracovali sme perfektne v kabíne a hlavná vec, že nám išli presilovky. Povedať musíme vyhrať nejaký zápas na tomto turnaji. Ale ja si myslím, že Švédi boli jeden z favoritov na zlato na tomto turnaji, tak ich berú, tak aspoň vidia ľudia, že dohráme s každým superom vyrovnané stretnutie. Budete fandiť komu? Švajčiarom či Bielorusom? No, to je úplne jedno, aby niekto z nich vyhral, to bude úplne jedno. Ja si myslím, že tu sa špekulovať nebude a všetky tie konšpirácie sú úplne zbytočné. Neveríme tomu, že by nejakým spôsobom v zákulisí sa niečo dialo. V zápase Švajčiarsko-Bielorusko sme potrebovali víťazstvo. Víťazstvo hocikoho. Skabelka môže zakončovať gól! A vieme, komu fandíme. 9-0-4. Vieme, aké dresy si máme obliecť. Fandíme Bielorusom. Oba týmy chceli vyhrať, hoci na postup im stačila remíza, čo by pochovalo nádeje Slovenska na postup medzi najlepších 8. V polovici stretnutia síce Zadelionov zvýšil na 2-0 pre Bielorusko, no dráma, na ktorú sa upieral zrak každého slovenského fanúšika, k remízovému rozuzleniu nemala ďaleko. Nešťastný vlastný gól, ktorý bol 12 minút pred koncom pripísaný Plusovi, vyprovokoval obrovský švajčiarsky tlak, no nervozita zverencov Ralfa Krügera, zväzujúca ruky i myšlienky, obetavá hra bieloruských hokejistov a v neposlednom rade výborný mezín zabezpečili tesnú výhru Bielorusko nad Švajčiarskom 2-1. Ukrajina, mužstvo, s ktorým sme uzavreli prípravu pred odletom do Rigy, bola našou poslednou prekážkou na postup do najlepšej osmičky. Pozitívne naladení po priaznivom rezultáte zápasu Švajčiarsko-Bielorusko nastúpili zverenci Františka Hossu s jedinou úlohou vyhrať. Bartovič. Poslal puk pred bránku. Gól! Richard Kapuš, gól! V 13. minúte Karpenkovo kúzlo odkliaté. Pomerne skorý gól. To je skvelé, perfektne, to sme potrebovali. Jednogólový náskok po prvej tretine uspokojenie na našu striedačku priniesť nemohol. 4 góly v druhej 20-minútovke odštartoval Dušan Milo. Teraz dostal puk Milan Bartovič, vrátil Kapušovi, Štabák páli z prvej. Gól!
Zavalňukové provokácie potrestané predsa len tým najlepším možným spôsobom. Vyhrávame 3-0 v 26. minúte. Už to nie je klopanie na štvrťfinálovú bránu. Už by sa nám mohla otvárať. V druhej tretine sa ešte presadili Kováčik a Bartovič. Ďalšie 3 góly, najskôr šťastný z hokejky Kapuša, pribudli v tretej časti. Kolár mal teraz šancu a teraz už to bol ten moment a Michal Hudec sa dočkal gólu na majstrovstvách sveta. Pavlikovský pomohol si touto spätnou prihrávkou. Jurčinova delovka končí v sieti. 8-0 v 59. minúte. Postup do štvrťfinále bol realitou. Prvé dve fázy majstrovstiev však boleli viac, ako sme mohli čakať a ešte nikdy nenarobili mužstvu z Podtatier toľko problémov, ako práve v Rige. Keď sme videli, že ten zápas pred nami dopadol tak, jak sme si želali, tak sme vedeli, že už to nemôžeme pustiť a asi najťažšia bola tá prvá tretina, kde sme sa nevedeli presadiť hlavne strelecky a po druhej tretine už si nikto nepripúšťal nič iné. Vlastne pred zápasom si už nikto nepripúšťal nič iné a v podstate ja som to povedal keď sme postupovali z tej základnej skupiny, že vlastne ešte nikomu sa nepodarilo postúpiť, keď postupoval zo základnej skupiny z nulou a vtedy som povedal, že že Slováci budú prví. Tak našťastie sa to podarilo. Samozrejme, že môžeme ďakovať aj Bielorusom, že ten posledný zápas odohrali až do konca naplno a v podstate nevypustili to a ten posledný krok bol samozrejme našťastie v našich rukách. V úvodnom súboji kandidátov na postup do play-off Fínov s Američanmi v 8-finálovej skupine E dorazil v 12. minúte fínsky útočník Mikko Koivu, mladší brat slávnejšieho Saka, puk za chrbát dezorientovaného Andersona. Hoci sa Ivesovi zverenci onedlho ubránili presilovke 5 proti 3, v druhej tretine už Fínov neudržali. Tým strelili ďalšie 2 góly zásluhou Bergenheima v 27. a Numelina v 33. minúte. Hráči týmu Erku Westerlunda pri najmenšej možnej príležitosti okamžite podnikali rýchle brejky a ohrozovali brankára Andersona z týmu Chicago Blackhawks. V poslednej tretine z jedného takého výpadu prikrášil víťazstvo Fínska na 4-0 Kukkonen. Severania si tak už zabezpečili postup do štvrťfinále a ich brankár Antero Niittymaki si druhýkrát na šampionáte udržal čisté konto. Kanadský tréner Mark Habscheid sa v zápase s Čechmi nestačil čudovať, čo to s jeho zverencami stvárajú. Neprešlo ani 14 minút vzájomného súboja oboch tímov a Kanadania prehrávali 0-3. Česi po ľade priam lietali, uplatňovali techniku aj vtip. Javorové listy ale potvrdili, že ich nemožno odpísať za akéhokoľvek nepriaznivého stavu. Začali viac dobiedzať pred Hniličkovou bránkou a vyplatilo sa im to. Do polovice zápasu vyrovnali. Česi však znovu strhli vedenie na svoju stranu zásluhou bojovníkov zo 4. päťky, keď Irglovi trochu pomohlo aj šťastie. Kanada po prestávke odpovedala backendom Crosbyho, ktorý na šampionáte udivoval eleganciou a efektivitou svojej hry. Mladý útočník Pittsburghu Penguins svojimi výkonmi dokazoval, že je v ňom ukrytý naozaj nevšedný talent a zda porovnateľný s tým Lemieovým či Greckého. Zápas i jeho zásluhou nadobudol ešte väčšie grády, hra sa prelievala hore a dole so šancami na oboch stranách. Využili ich však už len Česi. Víťazstvo obhajcov titulu 6-4 poistil 6 minút pred koncom Erat. Keby vo svojom poslednom 8-finálovom zápase Česi zdolali Spojené štáty, obsadili by prvé miesto a vo štvrťfinále by dostali papierovo ľahšieho súpera. Ale zverenci trénera Hadamčika prekvapujúco chybovali najmä v inak tradične pevnej obrane. Najskôr potrestal zaváhanie Heidu Malone a gól do šatne daroval Spojeným štátom v poslednej minúte neistý Hnilička, ktorý si zrazil do siete Kalenov puk. Po prestávke hnal tréner Hadamčík svojich viac do útoku aj do streľby. Vysličal ho obranca Michálek, ktorého strelu tečoval do americkej siete Jan Hlaváč. Česi sa prebudili a pripomenuli si, že rok predtým vo Viedni dokázali proti tomu istému súperovi zvrátiť rovnako nepriaznivý stav, lenže o tom, že tentoraz neboli vo svojej viedenskej majstrovskej koži, svedčila aj ďalšia chyba v strednom pásme, po ktorej Brown z Melonovej prihrávky spečatil víťazstvo USA v pomere 3-1.
Američania preskočili svojho supera v tabuľke, skončili tretí a v štvrťfinále na nich čakali Švédi. Čechov prvá prehra na turnaji odsunula na 4. miesto a tak im v štvrťfinále pripadli Rusi. Vicemajster sveta z Petrohradu, majster sveta z Göteborgu a 6. z olympiády v Lillehammeri, známe hokejové tváre v úlohe televíznych spolukomentátorov. Ja si myslím, vyskúšal som niečo nové, naozaj je to podľa mňa dosť ťažká robota. Predstavoval som si, že to bude trošku ľahšie, ale dá sa podať celé po obede až do neskorej noci. Idem stále v jednom kole, takže je to poznanie, že veľmi tvrdá práca, dá sa povedať na celý deň. Ja som si vedomý, že určité chyby tam boli, ale je to úplne normálna vec. Snažil som sa byť prirodzený, žiadne veci naučený. To, čo som viac menej dostal otázku, snažil som sa okamžite reagovať, ale hovorím, je to niekedy ťažké, ale musel som to zvládnuť. Tak najväčší brev si veľmi dobre spomínam. Som mal na pamäti Františka Výborného a povedal som František Novotný. Bol to tréner Slovincov, hneď som sa síce opravil, ale keď som to povedal, už sa mi to nejako nezdalo, hovorím, to meno mi tam ako si nesedí. Našťastie chlapci ma zachránili, ktorí mi okamžite pripomenuli jeho meno, takže to bol taký najväčší brev, ale ja to berem, je to úplne normálna vec. Ja nejsom profík, bral som to vyloženie ako hobby. Ja som bol sám prekvapený, koľko ľudí do toho zainteresovaných. Je tu, dá sa povedať, obrovský štáb, ale oproti iným krajinám je to úplne maličký zlomok, ale sa im páčilo, keď pred zápasom s Bieloruskom vypadlo pre kompletne novinárov alebo komentátorov vypadla elektrika. Boli tu obrovské fofry a našim technikom zo slovenskej televízie sa podarila nájsť iná zásuvka, ktorá fungovala. Boli sme jedna z prvých krajín, ktorí sme mali signál a mohli sme vysielať, dá sa povedať, tento zápas. Bolo to zaujímavé, stretla sa tu dobrá partia, takže možno, že len okolnosti mi to nedovolili byť tu dlhšie, ale som rád, že som tu aspoň tie 4 dní mohol byť. Richard Lindner na majstrovstvách sveta debutoval v roku 2001, o rok na to v nájazde posunul Slovensko do finále a v národnom drese ťahal šnúru 5 šampionátov. Bola to vynikajúca skúsenosť pre mňa vidieť majstrovstvá sveta z takého iného pohľadu, ako som bol zvyknutý a veľmi si vážim túto možnosť a na jednej strane ma to veľmi bavilo, na druhej strane som videl, aká je to tvrdá robota. Ja som naozaj prekvapený, akým spôsobom to všetko funguje a napríklad hlavní komentátori tú prácu, ktorú predvádzajú, ja ich vážne obdivujem. Ja som si to nikdy až tak hlboko neuvedomoval, vlastne koľko štúdia a koľko práce predstavuje len tá príprava pred tými prenosmi a vlastne tá pohotovosť počas komentovania, pre mňa je to až neuveriteľné. Sám som prekvapený nad sebou, keď sa tak zamýšľam nad slovami, ktoré hovorím a koľko nespisovných slov používam vo svojej reči a za to sa divákom ospravedlňujem. Keď budem pracovať častejšie v takýchto situáciách, ja sľubujem, že sa v tomto smere zlepším. Pred štvrťfinálovým zápasom s Kanadou mali Slováci len 20-hodinový oddych po tom, čo rozstrieľali Ukrajinu. Na to už netreba na to myslieť, či máme dosiť alebo nie. Treba sa pripraviť, je to dôležitý zápas a teraz sa hrá vabank, dá sa povedať. Musíme to vyhrať, takže nerozmýšľame na tom, či máme si alebo nemáme. Treba to ich nazbierať. To bude podobný zápas ako Rusi. Ja si myslím, že to je tak na jednej úrovni Rusi, Kanada. Je to taký sviatok hrať proti takýmto mužstvám a ja sa teším na ten zápas. Z Kanady narýchlo priletel Andrej Mesároš. Od pristátia mal nabitý program. Len pár hodín po medzikontinentálnom lete ho čakal náročný duel. Musím ísť na akreditáciu a trošku si odpočiniem a pôjdem skôr na zim a musím si pripraviť veci na zápas. Na ľade našich bekov najviac preháňal Sidney Crosby. Rozohrával, strieľal, Križan sa musel mať pred ním na pozore. Výber miesta a pohotová koncovka zdobili aj Camalleriho, ktorý sa v Rige dlho nevedel strelecky presadiť. Marian Hossa. Je tam s ním Carter. Stále Marian Hossa. Ťažko mu súperi vedia zobrať puk. Výborne to spravil Marian Hossa na Dušana Mila. Milou pukou! 17:36. Slovensko vyhráva 1:0.
Najsvetlejší moment slovenského tímu na 69. majstrovstvách sveta. Štvrťfinálové vedenie nad veľkým favoritom síce zariadil Tečom Calder, na našej veľkej radosti to ale nič neubralo. Náš tesný náskok potom mohol odvážnou strelou zvýšiť Kováčik, nie najistejší kanadský brankár Mark Denny, jeho strelu musel krotiť na dvakrát. Žiaľ, naši strelci ho už viackrát neprekonali. Čoraz pekelnejší kolotoč roztáčal v našom obrannom pásme predovšetkým útok BBC. Crosby s Bergeronom vypracovali šancu pre Boysa, Križan však stále držal slovenský tým v náskoku. Nemohlo to však trvať večne. Cammalleri, Shanahanova rana. Cammalleri 1-1, čas 34-35. Prvú Shanahanovú strelu ešte náš brankár kryl, ale na dorážku streleckého objavu sezóny 2005-2006 v drese Los Angeleských kráľov nestačil. Cammalleri pretrhol streleckú smolu v najmenej vhodný čas, zakončoval medzi Vydareným a Kapušom, čo bol dôvod hnevlivej reakcie Križana. Ten sa vyznamenal ešte raz, nenápadná Dalyho strela sa poodrážala tak nešťastne, že sa z nenazdajky priplietla na úroveň brankovej čiary. Po situácii aj Bergeron neveriacky sledoval, akým zázračným zákrokom slovenský brankár zabránil gólu, čo musel potvrdiť až videorozhodca. Rozdielový gól ale visel vo vzduchu. Crosby vyhral bully, Hemhajs. Bergeron, gól. Prehrávame 1-2. Puk po Bergeronovej otočke zapadol do našej bránky a od tohto momentu už mala Kanada jednoznačne navrch. Presne 90 sekúnd na to potiahol akciu Crosby. V góle mal opäť prsty strieľajúci Bergeron, ale len ako asistent z dorážky skóroval práve najmladší hráč Kanady. Škoda, že Crosbyho genialitu sme museli naplno obdivovať práve v takom dôležitom zápase a na vlastnej koži. Po hosovom timeoute sa naši chystali na záverečný vabank. Tak teraz už naozaj nie je na čo čakať, ale nemôžeme urobiť takéto chyby. Carter 1-4. Lúčime sa so šampionátom. Žiaľ. Po nedorozumení medzi Čiernym a Jurčinom sa zápas už len dohrával. František Hossa tak uzavrel svoje pôsobenie na reprezentačnej lavičke štvrťfinálovou prehrou 1-4. Počas jeho éry získalo Slovensko 1 bronz, raz skončilo 4. a dvakrát vypadlo vo štvrťfinále, v obidvoch prípadoch s Kanadou. Za stavu 1-0 sme dali žetku a keby bol 2-0, tak, ale hovorím keby, no, ale tak trošku mali v tom smolu v tomto momente. My sme sa v podstate pripravovali za stavu 1-1 dať to do čo najviac schopností do troch útokov a bohužiaľ sa na to prekazilo tým gólom druhým a už to potom padlo. Kanadian sú skúsený tým, ktorý využil každú našu chybu. 50 minút sme hrali dobre, urobili sme len jednu chybu, tam sme dostali gól na 1-1. Bol to vyrovnaný zápas, mali sme to super rozbehnuté a prehrali sme sa sami hrubými chybami z posledných 10 minút. To boli školácké chyby, za ktoré sme zaplatili samozrejme proti takémuto mužstvu, ako je Kanada. To bolo to, čo sa stalo aj so Švajčiarmi a proti Kanadianom sa to nesmie robiť, pretože oni keď sa dostanú do tlaku, ako sme, tak už sme ich nezastavili a také školácké chyby nás stali výsledok, ale to neboli len tie góly, ale to bolo aj chyby predtým, ktoré ten tlak zväčšovali. To netreba len chalanov, ktorí sa spravili chyby, to treba celý tým, sme sa vlastne dostali sami pod tlak. Je to naša chyba, my prestali hrať v polovičke zápasu a mali sme ten zápas v rukách a hrali sme minimálne vyrovnanú partiu s nimi a rozhodli zase chyby a skúsenosti a maličkosti, no, od bully až po pokrytie hráčov a taký hokej. Štvrťfinálový vrchol z pohľadu fanúšika slovenského hokeja nepriniesol postupovú radosť. V ďalších troch zápolení o postup medzi štvoricu najlepších bola dramatická zápletka v jednom jedinom. Švédi dominovali súboj so Spojenými štátmi americkými. Prvý gólový úder zasadili 3 korunky v 3. minúte, keď Hanula otvoril skóre. Mika Hanula sa vďaka hat-tricku v tomto stretnutí stal spolu so Samuelsonom so 4 gólmi druhým najlepším strelcom svojho mužstva. Na 2-0 zvýšil v 16. minúte. Američania boli neškodní, ich bezkrvný výkon nemohol a ani nemal semifinálové ambície. V 26. minúte bolo prakticky po zápase práve po zásahu spomínaného Mikaela Samuelsona.
Kenny Jönsson, 36. minúta a 4-0. V záverečnej časti v mužstve Bengta Åkeho Gustafssona naďalej žiaril Hanula. V 49. minúte dovršil hat-trick. Odovzdanosť Američanov využil v ďalšej presilovke v závere zápasu Karlsson. Švédsko zdolalo Spojené štáty americké 6-0 a postúpilo do semifinále. Tam sa jednoznačne čakala aj účasť Suomi, najmä keď Fíni narazili v osmičke najlepších na štvrťfinálového outsidera z Bieloruska. Zverenci Glena Henlona však už v predchádzajúcich zápasoch v Rige dokázali potrápiť favoritov. V 9. minúte však dravý Riku Hall zužitkoval prihrávku Jarka Rutua a Severania viedli. Bielorusko stavalo na excelentnom Mezinovi, ktorého výkon uchvátil aj vo štvrťfinále. Spoluhráči bieloruského gólmana však smerom dopredu veľa nevymysleli. Otázku času, otázku kedy Mezinové hradby povolia, rozlúskol Ville Peltonen v 44. minúte. Spolupráca fínskych hokejových dvojčiek Peltonen-Jokinen aj gólový sled tohto duelu uzavrela Olli Jokinen, ktorý mužstvo posilnil v Rige až v priebehu šampionátu, zvýšil na 3-0, čo bol konečný rezultát zápasu. Fínsko-Bielorusko. Absolútnym štvrťfinálovým vrcholom bolo zápolenie medzi Ruskom a Českom. Rusi nastupovali ako favoriti, no Česi, ktorí postavili na majstrovstvách sveta v Lotyšsku papierovo najslabší výber za posledné roky, opäť dokázali, ako sa hrajú kľúčové, dôležité a psychicky náročné, vypäté zápasy. A to ich na kolená nepoložil ani gól z 3. minúty. Po spolupráci mladých pušiek Malkina s Ovečkinom trpezlivou hrou sa dočkali vyrovnanie z hokejky Tomáša Kaberleho v presilovke v 26. minúte. Gólovo to bolo na prvé 2/3 všetko, no zápas mal obdivhodnú gradáciu a tretia tretina aj pridaný čas priniesli krásne predstavenie. V 44. minúte Hlinka 1-2, v 46. Moziakin vyrovnal. O ďalšie 2 minúty Česi opäť viedli, po tretí raz v zápase využili presilovú hru. Štefan našich zápasných susedov posunul k bránam semifinále. Oddychový čas v závere riadnej hracej doby, prázdna ruská bránka a hektický záver duelu. Aj sa tak stalo. Ešte stihol Aťušov posunúť puk. Michnov vyrovnáva na 3-3, 65 sekúnd pred koncom riadnej hracej doby. Geniálny ťah Vladimíra Krikunova posunúť tam tohto urasteného útočníka. Posúva zápas do predĺženia. Jemelejeva výborný. Pozrite sa na túto šancu, Jirgo. Gól! Česi sú v semifinále, Zbigněk Jirgl, ako by som ho vyzval k životnému gólu v seniorskom reprezentačnom drese. Rusi na kolenách, Česi zvládli neuveriteľný záver tohto stretnutia, postupujú do semifinále. Vynikajúci ruský tím v záverečnej fáze majstrovstiev sveta v Rige chýbal. Sledovanie jeho hry založenej na individuálnom majstrovstve bolo zážitkom na účelne hrajúcu Hadamčíkovú družinu. To však nestačilo. V diametrálne odlišnej situácii sa pred prvým semifinále ocitli brankári aktérov Norenové fantastické výkony versus nepresvedčivý Hnilička. Úvodné semifinálové dejstvo verne pripomínalo to štvrťfinálové, v ktorom účinkovali Česi s Rusmi. Hnilička hneď od začiatku čelil nespočetným nájazdom, v presilovke spálil najväčšiu príležitosť Jussi Jokinen, hrajúci vo formácii s menovcom Olim. Napriek veľkej streleckej prevahe sa Severania stále nevedeli gólovo presadiť, až prišiel prekvapujúci náprah Riku Hála, ktorý pokoril českého brankára ľahko čitateľnou strelou. Fínsky útočník, zjavne sa zbavujúci puku tesne pred ukončením striedania, otvoril skóre v 9. minúte, keď puk Hniličkovi zaplával pred očami. Od pamätného duelu na olympijských hrách, keď Jarko Rútu rozbil Jágrovi s prilbou aj hlavu, sa v týchto zápasoch iskry aj v tomto mali Fíni navrch a aj v ďalších šanciach, ale prestávkový náskok ostal jednogólový. Presilovky, ktoré Fínom v dovtedajšom priebehu vychádzali excelentne, sa im napokon stali osudovou pascou. Výbornú prácu štvrťfinálového hrdinu Irgla zakončil parádnym backendom Tomáš Plekanec. Najlepší aj najskúsenejší fínsky obranca Numelin márne stíhal mladšieho protivníka, ktorý majstrovsky zvládol zakončovaciu fázu. Český tím mal málo ostrielaných lídrov, ale tí zabrali v kľúčových momentoch. Vyhraté boli Výborného, strela Tomáša Kaberleho, ktorej smer zmenil práve David Výborný.
Kapitán českej reprezentácie a detailná štúdia, ako strávil čas od buly až po presný teč. Nepriaznivý stav prinútil Fínov riskovať, odvolali brankára Norenu, ale odrazený puk sa v obrannom pásme Čechov dostal na hokejku Jaroslava Hlinku, ktorý definitívne rozhodol o tom, že česká nádej na obhajobu viedenského prvenstva žila až do posledného dňa šampionátu v Rige. V samotnom závere sa ešte fínsky kapitán Jokinen pustil do Tomáša Kaberleho, keď neuniesol ťarchu semifinálovej prehry, ale direktoriát turnaja ich zo záverečných bojov o medaily nevylúčil. Zosobnenie skúseností kapitáni súperov v ďalšom semifinále Brandon Shanahan a Jörgen Jönsson. Práve lídra troch koruniek v druhej minúte nahradil na vhadzovaní dobre Samuelsson a delovku Niklasa Krönvala zastavila až sieť. Pre nástupcu legendárneho Niklasa Lidströma to bol vôbec prvý gól na turnaji. Po 87 sekundách viedlo Švédsko 1-0, v 5. minúte už bolo 2-0. Rýchly break ešte kanadská obrana zlikvidovala, ale k odrazenému puku sa dostal Jörgen Jönsson a napálil ho tak dokonale, že Mark Denny ostal bezmocný. Z trestnej lavice tak vyhnal kolegu s C-čkom na hrudi Shanahana. História posledných rokov ale Švédov naučila, že ani pri dvojgólovom vedení nemajú duel s Kanaďanmi vo vlastných rukách. Ďalší dôkaz im poskytla 9. minúta. Calder mal pred bránkoviskom dostatok miesta a aj chladnokrvnosti. Gólovo bohatej prvej tretine nebol koniec. Švédom ale dosť pomohla šťastena. Timander nádherne uvoľnil Mortensona, jeho vyrazenú strelou futbalovo dopravil do vlastnej bránky nešťastník Brad Stewart. Javorové listy počas Nordqvistovho vylúčenia rozpútali 17-sekundovú smršť, ktorú ukončil až Mike Comrie kontaktným gólom. Tentoraz stála pri Švédoch smola, brankár Holmqvist bol bez hokejky, navyše puk sa odrazil od korčule Ronnyho Sundina tak, že Comrieho dorážka bola už len hrou na istotu. Geometrickú presnosť kruhov, ktoré rysoval Nylander, predčila snáď len presnosť jeho prihrávok po Hallbergovej strele, ideálny teč Samuelssona. Zo začiatku druhej tretiny uplynulo len 93 sekúnd a Švédi viedli 4-2, no a po ďalšej minútke odskočili dokonca už na 3 góly. Tento raz sa totiž pri zadnom mantineli presadili Škandinávci a skrumáž pred bránkoviskom ukončil dôraznou dorážkou Jonas Nordqvist, člen 4. švédskeho útoku. Checking line troch korún pracovala v semifinále, na dočakávanie vedie členovia skórovali dvakrát a práve po jej druhom góle došlo k výmene v kanadskej bránke. Neistého Marka Dennisa vystriedal Alex Auld, ktorý už neinkasoval. Góly dávali už len jeho spoluhráči, ale napokon ich bolo primálo. 35 sekúnd pred druhou sirénou znížil Crosby z prekvapujúcej dorážky a okamžite sa stal obeťou zbytočne surového zákroku Miku Hanulu. Ten okrem trestu od Caldera či Dalyho inkasoval aj 5 minút a do konca zápasu. Zo Švédov sa do potyčky priplietol aj Krönval. Mladučký kanadský center v zápase mohol pokračovať a výrazne sa podieľal aj na ďalšom kontaktnom góle, keď práve on nasmeroval spätnú prihrávku strieľajúcemu Bergeronovi. Využitou presilovou hrou za brutálny zákrok Hanulu Javorové listy ešte duel poriadne zdramatizovali a ústrednou postavou sa mohol stať práve Sidney Crosby. V záverečnom vabanku ale minul v dobrej pozícii a tak Švédi prelomili kanadské prekliatie z posledných sezón. Po víťazstve 5-4 mohli nadviazať na olympijské zlato. Slovensko malo na majstrovstvách sveta v Lotyšsku zastúpenie aj medzi rozhodcami. Hlavný Peter Jonák bol už na druhom šampionáte pre čiarového Milana Nováka. To bola premiéra medzi mužmi v pruhovaných dresoch na vrcholnom fóre. Zápas včerajší. Povedal by som možno taký profesionálny prístup, ten celý systém na vlastne ako tu fungujeme, aký máme režim, ten pracovný, že sme stále v podstate v nasadení, stále tá skupina rozhodcov sme viac menej spolu. Máme ráno tréning na ľade, máme spoločný meeting, kde sa rozoberajú veci.
Potom z druhej strany, keď sa pozrieme na to napríklad zo strany tých tímov, tak ten rešpekt voči rozhodcom je o mnoho vyšší ako napríklad doma. Jednoduchšie sa to tu niekedy píska ako doma. Tak ako hráči, aj arbitri sú na najvyššom fóre pod prísnym drobnohľadom. Nepríjemné je to, že je tu množstvo televíznych štábov, je tu množstvo médií a ono sa to hneď dostane von. A každý zápas sníma niekoľko kamier a je to veľmi, tá chyba je veľmi dobre vidieť, ale zase na druhej strane, keď ten rozhodca to dobre odpíska, tak zase je to pekne vidieť, že tie zákroky, tie offsidy, tie situácie, ktoré tam nastali na tom ľade, sú pekne vidieť a je potvrdené správne rozhodnutie toho rozhodca. Okrem vlastných osobných vecí sa na hotelových izbách musia starať aj o svoj rozhodcovský výstroj. Tak bohužiaľ toto musíme mať stále so sebou. Je to také dosť nešťastné riešenie, lebo keď máme menšie izby, tak musíme si to tu rozložiť v izbe, ale nie je možné si to nechať na štadióne, pretože nevieme, v ktorej aréne budeme rozhodovať ďalšie stretnutie. Ak by sme vedeli, tak si to tam môžeme nechať, ale nedá sa to. Naši rozhodcovia v Rige obstáli, o čom svedčia ich nominácie na záverečné zápasy. Peter Jonák viedol duel o bronz Kanada-Fínsko. Ja som veľmi spokojný, že sa mi podarilo pískať zápas o 3. miesto, pretože dostať sa na šampionáte takto vysoko, tak to je, pre mňa je to, by som povedal, najväčší úspech, ktorý som zatiaľ dosiahol. Milan Mášik bol na čiare počas olympijského finále Švédsko-Fínsko. Milan Novák bol pre zmenu asistentom vo finále 69. majstrovstiev sveta medzi Švédskom a Českom. Paradoxne to možno nebol najťažší zápas na tomto šampionáte, ale čo sa týka hráčov, tak nemyslím si, že by tam bol nejaký závažný problém. Rešpektovali nás a dostali sme po zápase pamätné zlaté medále od prezidenta Medzinárodnej hokejovej federácie, pána Fasela. Myslím si, že dostatočný suvenír. Peter Jonák, hlavný rozhodca duelu o bronz medzi Fínskom a Kanadou, musel svoju píšťalku používať veľmi často. Viac ho k tomu nútili hokejisti z krajiny Javorových listov, než ich súper. Fíni nevyzerali na to, že by po smoliarskom semifinále mali problémy s motiváciou. Na súboj o medaily už nastúpili koncentrovaní a keď navyše dostali šancu hrať presilovky, chopili sa jej veľmi zodpovedne. Hneď tú prvú pri vylúčení Komriho využili po 13 sekundách na vedúci gól, ktorý v 5. minúte strelil Kálio. Hráčom z kolísky hokeja sa málo kedy stane, aj keď hrajú v oslabení, aby nechali hráčovi súpera tak dlho voľný priestor pred svojim brankárom. Zverenci Marka Habšajda mali najbližšie k vyrovnaniu hneď v úvode druhého dejstva. Po Robidasovej strele od modrej v poslednej chvíli ešte tečoval fínsky bek Numelin a puk zastavila žrtka Norenovej bránky. Náš rozhodca Jonák sa radšej ešte poradil s videorozhodcom, ale aj ten videl, že o góle nemôže byť ani reči. Fíni si svoj tesný náskok udržali a onedlho dostali šancu ho ešte zveľadiť. Najskôr putoval na trestnú lavicu Crosby a o chvíľu neskôr aj Dupont. Tým Suomi si takúto výnimočnú príležitosť nenechal ujsť. Strelu Numelina ešte tečoval Olli Jokinen a Fíni od 26. minúty viedli už 2-0. Kanadská neistota a bezradnosť vyvrcholila v 37. minúte. Obranca Seabrook vyprodukoval obrovskú chybu a napádajúci Hál už vedel, čo s pukom. Kanadský brankár Old bol v tomto prípade naozaj bez viny. Hoci Fíni získali pohodlný náskok a mohli hrať bez nervov, najtrestanejší hráč turnaja Tuomoru tu zrejme ešte nejaké vzrušenie potreboval, tak sa oň postaral sám. Nešetrne crosscheckoval Hemhajsa a dostal trest 2 plus 10 minút. Kanada si svoj pušný prach vystrieľala v predošlých zápasoch a tak Fíni oslabenie prežili. Naopak v 43. minúte zasadili súperovi ďalšiu poslednú ranu. Po 10. Numelinovej asistencii na šampionáte zvýšil Nieminen, debakel Javorových listov na 0-5 dovršil v dvojnásobnej presilovke Jokinen. Po včerajšku sme boli veľmi sklamaní, chceli sme samozrejme hrať o zlato, ale šport a život je už taký. Teraz sa musíme tešiť aj z bronzových medailí. 83 dní po svojom triumfe na olympiáde si hokejisti Švédska vybojovali šancu hrať o zlato aj na majstrovstvách sveta. Súperom im boli obhajcovia titulu Česi.
Už ich postup do finále bol prekvapením. Hoci vekový priemer mužstva 27 rokov bol pomerne vysoký, tým Alojza Hadamčika tvorili najmä medzinárodne neskúsení hráči. Najsebavedomejší zo všetkých aktérov v finále bol iba 19-ročný Niklas Bäckström, ktorý vyhlásil, že neprišiel preto, aby skončil druhý. V drese s 3 korunkami však nastúpilo iba 7 olympijských víťazov. V finále, v ktorom účinkoval ako jeden z čiarovík aj náš rozhodca Milan Novák, sa začalo podľa očakávania dosť opatrne. Mužstvá sa nedopustili chýb, ani keď hrali v oslabení, a spoľahliví boli aj obaja gólmani. Vo 8. minúte síce Švédi dostali púť do českej bránky, ale nemecký rozhodca Schütz už predtým pískal prihrávku rukou. Hokejistom 3 koruniek sa však predsa len podarilo skórovať v súlade s pravidlami. Mali pritom aj trochu šťastia, ale to k hokeju patrí. V 15. minúte vystrelil Krumval a vyrazený puk po zásahu Jespera Madsona preplachtil za chrbát Hniličku. Česi sa ešte ani nestihli spamätať a už ich postihla druhá pohroma. Iba 37 sekúnd od vedúceho gólu sa jeho strelec Madsson napriahol a ranu šikovne tečoval Fredrik Engvall. Švédi účinne naplňali taktiku svojho kauča Bengta Åkeho Gustafssona. Ten sa už pri svojom nástupe k reprezentačnému kormidlu vzdal agresívneho štýlu hry prezývaného torpédo, ktorý presadzoval jeho predchodca Hardy Nilsson. Namiesto toho oprášil tradičný obranný švédsky systém, založený na disciplíne, pozičnej hre a držaní puku. Česi prehrávali 0-2 a to proti defenzívne vyspelému súperovi už nebola nezanedbateľná strata. Okrem toho v tíme mali 15 nováčikov majstrovstiev sveta. Česko v posledných 9 zápasoch nad Švédmi ani raz nevyhralo. Pred Holmqvista sa jeho hráči dostávali iba sporadicky a ak sa im to aj podarilo, strážca švédskej bránky bol spoľahlivý. Keď k tomu 3 korunky pridali aj svoju ofenzívnu silu, mal to ktorýkoľvek súper ťažké. Česi to pocítili aj po prestávke, keď na trestnej lavici sedeli Kenny Jönsson a obranca Michálek. Väčší priestor na ľadovej ploche vyhovoval fyzicky a technicky zdatnejším Švédom. V 24. minúte si na časovanú prihrávku nabehol Krumval a obranca Detroitu dal backhandom 3. švédsky gól. Celú akciu veľkolepo vymyslel Lišiak Nylander, ktorý v strede ihriska opísal akoby z bezradnosti veľký kruh, ale v skutočnosti veľmi presne vedel, prečo to robí. Natiahol na seba pozornosť a tým uvoľnil priestor Krumvalovi. Dôležité bolo, že sme šli do vedenia. Prvý gól sme dali so šťastím, druhý rýchle po ňom a potom už sme nemohli zápas pustiť. Čechom dochádzali nielen fyzické, ale aj psychické sily. Švédom tak stačilo už len kontrolovať stredné pásma, vlastnú modrú, ale ak mali možnosť, dokázali sa hneď natlačiť pred súperovú bránku. Pri vylúčení Štefana a Plekanca mali 25-sekundovú presilovku 5 proti 3 a stihli ju využiť. Po prihrávkach Nylandera a Samuelssona Jürgen Jönsson už nemal ťažkosti zakončiť. Jönsson, najskúsenejší švédsky hráč, ktorý mal na konte 260 medzištátnych zápasov, už tušil, že môže dosiahnuť svoj 3. úspech v sezóne, lebo okrem olympijského zlata už mal na konte aj švédsky titul s Feriestadom. 4. gól v českej sieti, ani jeden na opačnej strane, to bol dostatočne výrečný stav vecí aj pre českého trénera Alojza Hadamčika. Hoci jeho tím už postupom do finále dosiahol viac, ako azda len sníval, predsa len s jedlom rastie chuť. Lenže teraz už bolo jasné, že akákoľvek nádej je zbytočná. Postupom času bolo evidentné, že sebavedomie Švédov vyjadrené pred zápasom práve najmladším členom tímu Niklasom Bäckströmom malo reálny základ. Blondiatý mladíček z tímu Brynäs Gävle síce na turnaj neskóroval, ale raz sa môže stať jednou z ďalších hviezd v bohatej plejáde švédskych majstrov ľadu. Českí hráči už nemali sily na zvrat ani na aké také zdramatizovanie zápasu. Ten bol prakticky rozhodnutý už po druhej tretine a tak sa vlastne len dohrávalo a čakalo, kým môže naplno vypuknúť švédska radosť. Po víťazstve 4-0 striedali na svetovom tróne obhajcov titulu Čechov práve ich premožitelia. Severania nemali špičkovú fazónu od samého začiatku turnaja, ba v niektorých zápasoch sklamali. Majú však vzácnu schopnosť v dueloch, ktorých sa láme chlieb, dokážu v okamihu vytiahnuť to najlepšie zo svojej modernej hokejovej školy a nanútia súperovi svoju predstavu. Českí hokejisti svoj vrchol zrejme dosiahli vo štvrťfinále proti Rusku. Švédové se zasloužili určitě tu zlatou medaili a my jsme spokojení se stříbrem. Úplně nás přehráli, jakože jsme neměli skoro šanci, no, takže jako se stává, už nebyly síly moc, no, ale zaplať pán za to stříbro.
V dresoch Trek Ronor sa zišiel zaujímavý mix poctivých robotníkov z domácej súťaže a hviezd NHL, mladých hráčov s veteránmi, medzinárodne neskúsených i svetovo ostrieľaných kozákov, od 35-ročného Ronnyho Sundina až po 18-ročného Niklasa Backstrema. Fredrik Emval z HV71 dokonca debutoval na majstrovstvách sveta v 29 rokoch. Som šťastný, že mám medailu, to je neuveriteľné. Pripadám si, že snívam. Fantastický pocit. Prepísali ste históriu, dosiahli ste double. Je to teraz skvelý pocit, hrali sme naozaj